뭐야, 헐라라. 저도 백라. 저 mi kričať do ucha. Krišo? Asi v pohode? Jasné, som v totálnej pohode. Prestaň ma ťahať, to bolí. Musím to nejako uvoľniť. Tak niečo vymyslí, ale na... Prestaň ťahať. Prosím ťa. A ty prestaň kričať, dobre? Prestaň kričať, bolí ma hlava. Mne ide tiež vybuchnúť. A tí kreteni ma museli niečím ovaliť. Videl si to? Nie, nevidel. Bol som v bezvedomí, ak si si nevšimla. To, čo sú toto za spôsoby byť ženu? Oni nemajú úctu k nežnému pohlaviu? O, tak to je naozaj prekvapivé pri tých neandertálcoch z Vasilkova. Počkaj, ty si myslíš, že to boli oni? Nemyslím. Viem. Prestoň! Môžeš chvíľu vydržať? Možno dočiahnem na nožík vo vrecku. Dobre, ale rýchlo. Čo? Svine. Zobrali mi ho aj s mobilom. Počkaj. Možno na môj zabudli. Zistím, vydrž. Vieš, oni ma úplne o všetko obrali. Zobrali mi ešte aj moju pinzetu. Moju najlepšiu. Pinzetu? Hej. Načo ti je, prosím ťa, pri pašovaní pinzeta? Som dáma.